turčianska atletika je fenomén. Svoju históriu píše už celých 100 rokov a každá jedna stránka z jej knihy života je zapísaná veľkými písmenami. Taká totiž je táto turčianska kráľovná športu. Nemala vždy na ružiach ustlané, no jej funkcionári, tréneri a hlavne športovci sa nikdy nepodali. Nikdy sa nesťažovali na osud či na neadekvátne podmienky, ale vždy aj z ničoho dokázali urobiť veľké veci. Aj keď mnohí z nich trénovali v neľahkých, často improvizovaných podmienkach, vždy z toho vyťažili maximum a stali sa atlétmi, ktorých meno rezonovalo nielen doma, ale aj ďaleko za našimi hranicami. A teda právom sa počas sviatku turčianskej kráľovnej športu zapísali do jej novodobej histórie a stali sa atlétmi storočia. Historickú desiatku najlepších z najlepších otvorila v minulosti mimoriadne talentovaná šprintérka Soňa Husárová-Tomová. Tak prišli zranenia a potom to už išlo tak, že rozhodla som sa radšej dokončiť vysokú školu, lebo som študovala telesnú výchovu, geografiu a tie zranenia mi bránili robiť zápočty a podobné záležitosti. Tak som si to nejako premyslela a rozhodla som sa, že pôjdem touto cestou. Ale na šport som nezanevrela, stretávame sa, bola som na EOF, chystám sa ako dobrovoľníčka ísť na majstrovstvá Európy juniorov. Takže pokračujem, ale inak. Áno, dámy a páni, jedna z najrýchlejších mladých sprinterov Slovenska, Soňa Husárová-Tomová. Zaužívame. 9. miesto medzi atlétmi storočia už bude navždy patriť mužovi, ktorý svojho času skočil úctyhodných 769 cm do diaľky, bol dvakrát na európskych halových hrách, teda predchodcoch halových majstrovstiev Európy. Zainteresovaní vedia, že reč je o dnes 80-ročnom Miroslavovi Huterovi. Tak ja žijem od 63 rokov, keď som išiel v študovanom fotovoše do Prahy v Čechách a pokúsim sa hovoriť kvalitne slovensky. Začínal som v Martine a niekoľkokrát to bolo ukázané, aké boli tedy podmienky, trénovali sme sami do Martinských hájov a podobne, nebudem opakovať ďalej, ale potom som začal robiť atletiku s tým, že sa budem tomu venovať viacej menej usilovnejšie, no a podaril som mi už 16 rokov skočiť 651, čo bol tedy nový slovenský rekord 17, kvôli už mal 7.13, no a 30. júna 1966 v Prahe, na Prahe akademike, som tedy skočil 769 a prekonal som Jana Netopilíka o 3 cm. Takže, to je asi tak všetko. Ďakujeme pekne, naozaj veľmi si to ceníme a blahoželáme vám ešte raz, je to vynikajúca spomienka. Na 8. mieste sa umiestnil vynikajúci chodec, účastník olympijských hier, majstrovstiev sveta, svetového pohára v chôdzi, držiteľ titulov majstra Československa, majstra Slovenska Robert Valíček, ktorý sa slávnostnej udalosti nemohol zúčastniť. Vynikajúce 7. miesto obsadil rýchlonohý štvorstovkár, svojho času národný rekordér mládeže a držiteľ mnohých titulov Ľuboš Balošák. Má na konte aj dvojstovku pod 21, v historických tabuľkách slovenských je druhý na 407 na 200 metrov, 14-krát majster Československa, 14-krát majster Slovenska, bol na majstrovstvách sveta, to ste videli, v 87. v Ríme, bežal tam aj štafetu na halových majstrovstvách Európy, na juniorských majstrovstvách Európy, ale potom ešte prišiel jeho brat a ten ho prekonal. Ľuboš, blahoželáme k oceneniu, nemrzí troška, že brat bol lepší? Dobrý, no, očikoval som ho. Tak to bolo úspešné kočikovanie, ale späť k tej štvorstovke. Hovorí sa, že to je jedna z tých najťažších sprinterských disciplín. No, 300 metrov sa to dá. 300 metrov už to je niečo iné, ale Rákov urobil dve olympiády, jednu mistrovstvo z nich. Tam mi zobral rekord, môj historický československý, ja som veľmi naňho hrdý. A som veľmi rád, ešte chcem poďakovať, keď som začínal hokejom na Gorného. Prehovorili ma Jožko Dinko a Vlado Rosa, aby som začal v atletike, tak a som tu. Áno. 6. miesto medzi atletmi storočia obsadila vytrvalá a sympatická chodkyňa Zuzana Zemková-Kupčoková.
dvakrát na majstrovstvách sveta, dvakrát na halových majstrovstvách sveta, 8. a 17. dvakrát na svetovom pohári v Hôdzi, ale v tej jej ére sa ešte nechodila 20-ka pod ani žien, ako je to dnes. Len 10-ka. Máme mikrofón, blahoželáme a tedy 10-ka to už je dnes taký chodecký šprint. Čo by ste povedali na takú 20-ku? A ešte mrzí, že som možno prerušila tú kariéru vlastne rok predtým, ako začala 20-ka, že som si ju neskúsila závodne, iba tréningovo, ale je to za nami. Ale zase ma teší, že ešte to dneska halový rekord na 3 km držím vlastne ja. A to si zaslúži veľký potlesk Zuzanu Zemkovú, Kupčokovú, Vážela. Na 5. mieste sa umiestnila najmladšia z oceňovaných a pre športové povinnosti neprítomná vynikajúca 800-kárka Gabriela Gajanová. Gabika bola v čase oceňovania na sústredení v Juhoafrickej republike a ocenenie za ňu prevzal hrdý ocino. Gabika už bola na olympijských hrách v Tokiu a vieme, ak sledujete dianie, že má splnený limit aj na Paríž, takže ju uvidíme aj v Paríži a teda Martinská atletika si bude môcť zapísať ďalšie olympijské hry, ak to všetko samozrejme vyjde. A Gabriela sa v Paríži predstaví. Ja by som len chcel poďakovať mestu Martin, atletike Martin, pánu Slovkovi, že naštartovali tú, myslím, že úspešnú kariéru našej cehry. Ďakujem. Ďakujeme aj my, nech sa darí v lete v Paríži na olympijských hrách. A ideme na 4. miesto. Aj to ste videli vo filme, olympijské hry v Níchove, tam bežal John Akiboa z Ugandy v finále, to ste tam videli. Ale v semifinále bol pretekár, ktorý začínal v tomto regióne, Ivan Daniš. Najlepší čas má z roku 1974, ktorý zabehol 400 metrov prekážok pod 50 sekúnd. 49-91, bol dvakrát majster Slovenska, aj 7-krát majster Československa, dvakrát na majstrovstvo Európy, 8-16 v štafete 9. Zavítal z Čiech, kde samozrejme dlhodobo pôsobí. Je to nádherná disciplína, 400 metrov prekážok. Aké sú tie atletické spomienky na vašu kariéru? No ja mám v podstate spomienku, takú, povedal by som dve. Stredná škola, to bol šport, či nie? A potom olympiáda v 72. Mali sme vynikajúci kolektív, čo sa týka povedzme tej strednej školy. Mali sme tam pana profesora Kováčika, alias Piko, ktorý nás naháňal. Určite ho poznáte. Takže... A potom pán tréner Golovan, tak ten sa presávil tým, neviem, či to jeho vymysel, ale čo boli to síly, to nás rozčuloval s tým. Tak ďakujeme za tieto zážitky, to je prvý olympionik z Turca, pán Ivan Daniš. Blahoželáme. Je najlepší v histórii Slovenska v behu na 400 metrov. Rýchlejší sa ešte nenarodil. To boli slová namierené na atléta storočia s poradovým číslom 3 a tým nie je nikto iný ako Štefan Balošák. Mnohí ten čas istotne poznáte, 45-32 z atlantských olympijských hier. A je to veľmi zaujímavé, že vlastne dvaja bratia sú dvaja najlepší Slováci na 400 metrov, akí sa kedy narodili. To myslím, že v iných disciplínach nemáme. Lebo stále sú na prvom a druhom mieste. A to bude tým kočíkom, dostávame echo. Aj Štefan zrejme, keby to tam viac vyšlo s tým zdravím, ešte mohol myslieť možno aj na pokorenie 45 sekúnd, ale v každom prípade práve Štefan má na konte 5 najlepších časov slovenskej histórie na 400 metrov. A samozrejme teda prvá otázka nebude atletická, ale ako to bolo s tým kočíkom? Ešte raz. Ako to bolo s tým kočíkovaním staršieho brata? Tak on sa rád chváli, nie, že ma kočíkoval a tak ďalej. Ono to v duchu trošku zožiera, nie, že som ho prekonal, ale to bola taká súrodenská rivalita. Ja som mu za to nechal tú plistu, si užije. Ty si tam spomínal v tom filme, že vlastne na základe svojho brata si začal s atletikou, že si začal chodiť do skupiny trénera Richtera. Ako to bolo? Musel ťa nahovárať, alebo si sám povedal, no idem to aj ja skúsiť? Určite brat ma lámal, aj rodičia skôr, tí boli skôr tak proti, videli, čo to obnáša.
Brat bol ten, čo ma k tomu priviedol. A vďaka bratovi, vďaka trénerom Martine Mažovi Richterovcom, vďaka Šachovi, vďaka môjmu manažerovi Aliu, bol môj manažer. Vďaka týmto ľuďom sa mi podarilo dosiahnuť to, čo sa dostalo veľmi pekne. Na striebornej pozícii sa umiestnil bežec na dlhé trate, držiteľ najväčšieho počtu titulov majstra Slovenska v rôznych bežeckých disciplínach na dráhe, na ceste a mnoho iného. Nikto iný si nemohol prevziať druhé miesto ako legendárny Miroslav Vanko. Má teda za sebou aj tú náročnú atlantskú olympiádu, naozaj teplom a vlhkom počasí tam zvládal a to boli ešte účasti, že bolo semifinále behu na 5000 metrov, to dnes nebýva. Len rozbehy a priamo finále, boli rozbehy na 10 000 metrov, ani to dnes už nebýva na olympiádach. Bol 30. na majstrovstvách sveta, 8 krát na majstrovstvách sveta v krose, 2 krát na majstrovstvách sveta v polmaratóne. Skvelé časy 7.50, 13, 32, 28, 01 a je 1.04 v polmaratóne. Miro Balželám, ale ako si mi tam chýba ten čas v maratónu? Polmaratón bol už na mňa, môjho muskulátorov veľmi dlhý. Čiže maratón som skúsil raz, nejak to nevyšlo, ale ani ma nejak neťahal, sa povedať. Som povedal, že ja som mal najobľúbenejšiu disciplínu 3000, ale tá bohužiaľ nie je olympijská. Čo ti tak najviac rezonuje z tých tvojich vystúpení v kariére, povedzme najprv na dráhe? Na čo? Na dráhe. Na dráhe, tak určite teda... Ja veľmi raz spomínam, ako aj si cením teda majstrovstvá sveta juniorov v 92. V Jokorskom sole, kde teda naozaj medzi tými vynikajúcimi bežcami, ako bol Har Gebretilase, Ismael Gil, Hicham Delgerúš, som bežal v finále na 5000 metrov a ja som tam skončil na 9. mieste, ako najvyššie v Európu, tak naozaj to si veľmi cením. A samozrejme olympijské hry, kde tá 5000-ka, no, trošku šťastia mohlo byť v finále, ale nevyšlo to, nevadí. A samozrejme, majstrovstvá Európy v Budapešti, kde som mnou, dá sa povedať, že nikto nepočítal a troška som vymedol zrak niektorým vtedy, keď som bol aj ešte na 1000 metrov na čele, ale záver nebol taký, aký mal byť. No. 4 olympiády, fantastické časy, 5. na olympiáde v Londýne v roku 2012 v behu na 1500 metrov, bronzová na majstrovstvách Európy v roku 2010 v behu na 800 metrov. A takto by sme mohli pokračovať ešte poriadne dlho. Kráľovnou medzi atlétmi storočia sa zaslúžene stala Lucia Hrivná-Klocová. 6-krát na majstrovstvách sveta, 2 medaily z majstrovstiev sveta juniorov, 5-krát na majstrovstvá Európy, z toho 1 medaila. Dvakrát na majstrovstvá Európy do 22 rokov, tiež medaila. Juniorská majsterka Európy. Množstvo ďalších titulov na domácej úrovni. Slovenské rekordy. 27-krát majsterka Slovenska. Lucia, nech sa páči. Ty si to sama hovorila v tom filme, veľké blahoželanie. Samozrejme, v tom filme si hovorila, že tak v istej fáze si pochopila, že by to teda naozaj mohlo ísť tou cestou istej svetovej úrovni. To sa napokon potvrdilo, ale cesta nebola úplne jednoduchá a ľahká. Nebolo to ľahké, naozaj, aby som povedala si tak, že ja som vďačná za každý jeden rok, ktorý som mohla byť v tej vrcholovej atletike, pretože v športe je to tak, že ste raz hore, raz dole. A to, že som mala vynikajúceho trénera, ktorý ma objavil, ďalšieho ešte lepšieho, ktorý dokázal každý rok tú formu vyšpičkovať tak a spoznať ma a naladiť to tak, aby to išlo každý rok vyššie a vyššie a zotrvať 22 rokov bez zranení. Ja si myslím, taký športový zázrak a ja si ho nesmierne cením a hovorím, každý rok si nejak cením viac a viac. Krásne vyznanie. Čo to pre teba znamená byť atlétom storočnice turčianskej atletiky? Tým sa staršia, to v prvom rade, ale naozaj ja si to nesmierne vážim, pretože tak ako sa atletika za tých 22 rokov stala mojim životom, mojim každodenným aj koníčkom, aj niečím, čo to telo si naozaj vyžaduje, či už chcem alebo nechcem, tak to telo si ten beh pýta, takže musím športovať aj keby to nešlo. A to, že môžem viesť malé detičky, ktoré vo mne vidia nejakú víziu, že sa oplatí športovať alebo snažiť sa o nejaký športový úspech a viesť ich v tom športe k niečomu,
tak je pre mňa také niečo výnimočné, že táto cena si myslím, že určite je aj pre tie detičky v klube, ktoré naozaj si myslím, že tých trénerov si vážia a robia všetko preto, aby posúvali tie svoje hranice a dosahovali lepšie a lepšie výsledky. Presne tak, keď povedia doma, mama, otec, moja trénerka je atletka storočia, tak to je jasné, že aj na ďalší tréning sa ide s veľkým odhodlaním a nasadením. Žiadny športovec by nebol tým, čím je a nedosiahol by také úspechy, aké dosiahol, keby po jeho boku nestál ten správny tréner a aj na tých vždy mala naša turčianska atletika šťastie. Aj im patrili počas slávnostného podujatia zaslúžené minúty slávy, keď sa postupne postavili na pódium a prevzali si titul tréner storočia. Kým atletov storočia bolo 10, trénerov bolo vyhlásených 5. Hoci všetci sú rovnako cenení a hodnotní, na tom pomyselnom 5. mieste sa umiestnila osobnosť, ktorá sa už na nás pozerá žiaľ len z toho trénerského neba, no zabudnúť sa na ňo nedá. Trénoval Ivana Daniša aj ďalších skvelých atlétov, bol bývalý skok a nožerdí a jeho meno je Koloman Granec. A poprosím pani manželku, ktorá by tu mala byť, aby prišla prevziať toto ocenenie. Je to jeden zo zakladateľov martinskej atletiky a istotne si to ocenenie zaslúži a je v správnych rukách. A pani Granecová, musím sa vás spýtať, že v akom teda... Ja vás prepáčte. Nech sa páči. Nie som manželka, aby som vás spýtala, vyzerala. Viete, čo mi povedali ako zlú informáciu, ale ospravedlňujem sa. Nevyzerá pani atletiky, ale som v zastúpení mojej sestry, pani, ktorá ako správna športovkyňa mala ťažký úraz v lete na bicykli a spadla a je momentálne na liečení. Takže pozdravuje, poverila ma, aby som to teda prevzala a ďakujem veľmi pekne, že si ho takto ocenili. Ďakujem veľmi pekne a blahoželáme. Ani držiteľ 4. miesta trénera storočia už žiaľ nie je medzi nami a laureát si ho nemohol prevziať osobne. Jeho meno už bolo viackrát spomenuté aj ústami Pavla Slovku. Ide o legendárneho trénera, ktorý stál pri začiatkoch mnohých úspešných atlétov a jeho meno je Milan Nemček. Ocenenie in memoriam prevzala jeho dcéra. Pane otecko, sa chcem poďakovať martinskej atletike. Otecko bol určite na toto ocenenie hrdý a Do ďalšej spoločnice by som martinským atletom prijala veľa nových talentov, veľa dobrých trénerov, veľa športových nadšencov. Ďakujem. Ďakujeme pekne, aplauz želáme, bolo to výborné, žiadna tréma. Tretím trénerom storočia turčianskej atletiky, žiaľ aj do tretice s prívlastkom in memoriam, sa stala ďalšia vzácna osobnosť, Vladimír IX, za ktorého ocenenie prevzal jeho syn. Vieme, že to je vlastne legenda, najmä čo sa týka chôdze. Pán IX, tréner spomínaných chodcov Bartoša Parolka, Madaja, Palíčka, Zemkovej, Kupčokovej, Brozmanovej, Zvarovej, Brnovej. Takže do mikrofónu nám teraz dozvieme, ako to bolo s tým dohodnutím, kto príde pre cenu. Nech sa páči, ale blahoželáme, to je jasné. No, veľmi pekne ďakujeme s mojou maminou. No a myslím si, že by bol asi rád. Ďakujem pekne. Áno, netreba veľa slov, lebo práca a úspechy Vladimíra IX. Hovoria za všetko. Ďakujeme. Trénerom storočia s poradovým číslom 2 sa stal Valère Richter, veľká osobnosť, ktorá sa pričinila o zlatú éru martinskej atletiky koncom 70. a v 80. rokoch minulého storočia. A povedzte nám, ako si na to všetko spomínate. Rade vás sem všetkým pozdraviť takúto význačnú jubileu. Ja spomínam na roky, 15 rokov, ktoré som bol pri martinskej atletike a na partiu. Možno 200 detí, ktoré prešli cez našu dvojicu trenerský a ktorý vytvoril veľmi dobrý kolektív, veľmi dobrú partiu. Aj keď sa teraz stretneme, tak veľmi srdečne sa vítavam. V prvom rade by som chcel povedať to, že myslím si, že
to naše pôsobenie donieslo do života každému určité zásady, určitý prístup k športu a k životu. Chcem vám všetkých za to veľmi pekne poďakovať. Ďakujem pekne. Aplauzujeme Valerovi Richterovi. No a kto iný sa už mohol stať trénerom storočia turčianskej atletiky, ak nie ten, ktorý vychoval aj atlétku storočia, Pavel Slovka. Skúsený tréner, ktorý so svojimi zverencami dosiahol obdivuhodné výsledky. Raz. Funguje. Funguje, lebo si to dobre pripravil, túto slávnosť. Zatleskajme mu, ako sa podielal na tom dnešnom stretnutí. Ďakujeme. Keď si sem prichádzal, tedy ešte kedysi po fotomaša, tušil si, že sa zakoreníš tak, že z teba bude tréner storočia? No, ja si myslím, že sa nad tým premýšľal, ale úplne z iného konca. Premýšľal som si vôbec tá trénerská práce, že ne, že bude pro mňa dobrá, ale že bude úspešná. A to je ten problém, myslím si, že každý si by si měl uvedomiť, že na začátku je práce, až potom sú výsledky. Áno, je to to recept od teba pre, povedal by som, mladšiu generáciu trénerov, alebo ešte by si čo si pridal? Ja bych řekl, že pro mňa veľká škola byl první trenér, pán trenér Němček, trenér Štefan Mereš. A kombinace týchto dvou věcí, kdy jsem se naučil chápat atletiku, kdy mě pan trenér Němček přivedl k tomu, že opravdu ta práce je velmi důležitá a musí být hodně, aby byly dobré výsledky. A potom jsem pokračoval vlastně v Bratislavě, ale když jsem přišel do Martina, tak jsem si nemyslel, že budu nějaká trenér nebo nějaký trenér z toho tým. Vůbec ne. Milý Pálko Zotrokovic, si k nám prišiel, vojakom si chcel byť, ale tvoje rýchle vložky ukázali, kým skutočne máš byť. Dvakrát majstrom si sa stal a Martine si nám ostal. Možno kvôli svojej mačke, možno kvôli našej turčianskej záhradke, možno kvôli talentom si ostal a trénerom nášho atletického sveta si sa stal. 40 rokov ťa poznáme, dopustiť na teba nedáme. Ďakujeme za všetko, za každú radu, výkrik, hnev aj stisk, si náš otec, tréner aj veselý spoločník. Tak len netrénuj, tak len trénuj pekne ďalej, nech je Martine atlétov plná alej. Palino, ja ti ďakujem, že si... Ja sa omlúvam, asi sú slabý chlap. Tak blahoželáme aj za toto nádherné vyznanie a ocenenie od Zverejmíň. Pavla Slovku, nenáhodou je to teda tréner storočia. Aj keď sa tu nenarodil v tejto oblasti, ale to nie je podstatné, lebo je tu samozrejme viac ako doma. Okrem toho, že sme počas oslav storočnice turčianskej atletiky spoznali atlétov a trénerov storočia, do Korán sa otvorila aj sieň slávy tejto kráľovnej športu v Turci. Do siene slávy bolo uvedených 10 legend turčianskej atletiky. Postupne a symbolicky do nej vchádzali osobnosti podľa abecedného poradia. Štefan Balošák, Ivan Daniš, Vladimír Devátý, Rudolf Honer, Lucia Hrivnák-Klocová, Alexander Lilge, Milan Nemček, Valere Richter, Pavel Slovka a Miroslav Vanko. Ďakujeme pekne ešte raz. Veľký potlesk pre túto nádhernú skupinu, ktorá sa zlatými písmenami zapísala do histórie atletiky v Turcii. Ďakujeme pekne.